Je to tu. Poznáme finalistov NHL v sezóne 2020-2021. Na jednej strane obrovské prekvapenie z Montrealu, na druhej favorit Stampy, ktorý kráča za obhajobou trofé. Čo v dnešnom videu uvidíte? Stručné zhrnutie playoff, postup oboch finalistov a kto získa Stanley Cup. Ďakujeme všetkým členom, ďaka ktorým aj vzniklo toto video. Ide o trénerov Rišaví, Jarda Kužel a generálni manažéri Saša Vlachinský, Homula Lukáš, Mirek M a Dobermanko. Ďakujeme krásne za podporu. Máme za sebou tohto ročné boje v playoff a pred nami sú minimálne 4 zápasy a maximálne 7, ktoré budú posledné v tejto sezóne. Poďme sa teda rovno pustiť do videa bez akéhokoľvek zdržovania. Takto nebudem chodiť okolo horúcej kaše a hneď poviem, že zápasov v tohto ročnom playoff som napozeral fakt málo a je to asi najmenej za posledné roky. Povinnosti a tak mi to nedovolili, avšak stále som sledoval dianie počas celých vyraďovacích bojov a tak si pripomenieme, čo sa nám doteraz počas playoff udialo. Cez prvé kolo prešli bez žiadnych problémov laviny z koloreda a zdolali Blues jasne 4-0. Séria medzi Vegas a Minnesota bola skvelá a mal som to šťastie, že som z nej videl asi najviac zápasov. Vegas mal o 3 boli, napokon vyťažil až z toho tretieho a v 7. zápase vyradili Golden Knights prekvapenie tejto sezóny Minnesota. V kanadskej divízii bol podobný scenár. Na jednej strane vyrovnaná séria, po ktorej sa opäť Toronto to nedostalo cez prvé kolo, <laughs> už je to normálne nasmiech, že tak hviezdny tím nebol schopný prejsť cez Montreal, najvyššie keď viedol v sérii 3 -1. No a na druhej strane si Winnipeg poradil jasne s McDavidovým a Drysaitlovým Edmontonom. Ďalej sa podarilo prejsť aj Hurikánom, ktorí vyradili Predátorov v pomere 4-2 a to isté platí aj u Tampy s Floridou, kde postupil miloročný víťaz Stanley Cupu. No a na záver si Boston poradil s Washingtonom. Pre niekoho prekvapujúco 4-1, pre mňa však žiadne prekvapenie, vedel som, že medvede postupia jednoznačne a ako vyradili ostrovania v pomere 4-2. V druhom kole bolo najväčším lákadlom séria Coloreda z Vegas. Vedenie 2-0 sa ujali laviny, lenže Golden Knights to dokázali otočiť vo svoj prospech a podarilo sa im tak postúpiť cez jedného z najväčších favoritov. Samozrejme o Golden Knights to taktiež platilo. Montreal následne si poradil celkovo prekvapivo jednoznačne s Winnipegom 4-0, Tampa dokázala zdolať Caroline 4-1 nad zapasy, a ostrovania prešli cez Boston v pomere 4-2. No a semifinál sa skončilo len dnes v noci. Montreal šokoval a vyradil Vegas Golden Knights. Je až neuveriteľné, čo sa podrialo tomuto mužstvu. No a druhým postupujúcim sa stala Tampa Bay, ktorá dnes v noci zdolala New York Islanders 1-0 a celkovo tak vyhrala sériu v pomere 4-3 na zápasy. Postup oboch finalistov Začnem skôr Montrealom, keďže sa stal prvým finalistom a hlavne o ňom by som sa chcel dosť v tomto videu pobaviť. Na začiatku nového ročníka som typoval v podcaste Canadiens na druhé miesto hneď za Maple Leafs. Úvod mali fantastické, ukazovalo sa, že som mal pravdu s ich šancami. Lenže prišiel úpadok formy a vyústilo to až k tomu, že generálny manažér Berževin odvolal trénera Claude'a Juliena aj s jeho asistentom, ktorý bol Kirk Miller. Chceli by sme sa poďakovať Claudeovi a Kirkovi za ich prínos počas uplynulých 5 rokov. Mám veľký rešpekt týmto dvom mužom, ich prácu si vysoko cením. V osobe Dominika Dušarma vidíme nádeného trenera, ktorý vniesie do kabiny nový život a energiu. Cítime, že náš tým dokáže dosiahnuť vysoký štandard. Nastal čas na zmenu, uviedol generálny manažer Montrealu v klubovom stanovisku. Či bol tento krok správny, už teraz môžeme jednoznačne zhodnotiť, že bol a fakt sa to podarilo. No vraťme sa ešte k základnej časti. Reálne hrozilo, že Canadiens aj napriek skvelému štartu neuvidíme v playoff. To sa im ale podarilo vybojovať a obsadili v divízii 4. miesto a boli 4 body pred plameňmi z Calgary. Vo vyraďovacej časti vyzvali síce nabitý výber Toronto, no známi tým, že majú veľmi veľké problémy sa dostať ďalej z prvého kola. No a to sa tento rok opäť potvrdilo. Montreal bol schopný otočiť séru z 1-3 na 4-3 a v druhom kole prešli bez problémov s Winnipegom, ktorý bol tragický. Následne však prišla otázka. Podarie sa im prekvapiť aj Vegas? Bol to jeden z najväčších favoritov na zisk Stanley Cupu a povedzme si úprimne, Montreal aj napriek skvelej forme bol jasný outsider série. Golden Knights prvý duel zvládli a očakával som, že po ďalších troch zápasoch sa už môžu radovať z postupu, ale nie. Vo vyrovnanej sérii to zvládli pravej Canadiens a postúpili do finále, kde ich čaká posledná prekážka. Veľké sklamanie pre Vegas, na druhej strane Montreal, ktorý píše nádhernú rozprávku v tomto ročníku. Naposledy sa mu podarilo do finále postúpiť ešte v roku 1993, kedy sa nakoniec aj tešili zo Stanley Cupu. Totálne ma v tejto sérii zničili. To sa nesmie stávať. Som predsa kapitánom tohto týmu. Som jeho lídrom. Beriem na seba plnú zodpovednosť za to, čo sa práve stalo, povedal po zápase frustrovaný kapitán Golden Knights Mark Stone. Najväčším hrdinom celého playoff zo strany Montrealu je jednoznačne oporav v bránkovisku Carey Price. V základnej časti to neboli oslňujúce výkony, naopak sa nám veľmi pozdával práve skvelochytajúci Jake Allen. Lenže Price je proste Price a ako to už býva zvykom, pri dôležitých zápasoch išiel s formou hore a totálne zatvoril bránu, Videli sme to napríklad aj v minulej sezóne, kedy vymazal Pittsburgh Penguins. Teraz to ale posunul na inú úroveň a bol vynikajúcou oporou nielen proti Torontu ale aj proti Jets a Golden Knights. Keď sa pozrieme na jeho čísla, za 17 zápasov inkasoval priemerne 2 góly na zápas a jeho percentuálna úspešnosť je aktuálne 93,4%. Je jednoducho skvelé. Samozrejme, to nie je iba o ňom a spomenieme na ako Tyler Toffoli, mladí hráči ako Nick Suzuki či Cole Caulfield, ktorý sa ukázal v skvelom svetle hneď v prvej sezóne, pritom sa svojho debutu v NHL dočkal až v závare základnej časti. No a určite spomeniem aj štvrtú lajnu, Joel Armia, Eric Stoll a Corey Perry. Fantasticky im to spolu funguje a dokazujú to aj svojimi výkonmi. Tu sa proste ukazuje, že Montreal skvelo posilnil aj o skúsených borcov. Samozrejme to nemusí znamenať hneď úspech v playoff, stačí sa pozrieť na Toronto. Čo na ako Slováko môže mrzieť je fakt, že súčasťou tejto jazdy nie je útočník Tomáš Tatar. Ten totiž po piatich zápasoch sedí na tribúne a samozrejme nebudeš meniť zostavu, ktorá šlape a dokonalo funguje. Takže bohužiaľ logický krok, keďže je slovenský útočník bez formy. Už zakladná čas bola slabá z jeho pohľadu. Áno, nazbieral 30 bodov za 50 zápasov, čo je asi na pomery Slováka fajn, ale jednoducho po minulej sezóne sa od neho očakávalo viac a mal byť hlavným ťahuňom Canadiens. Každopádne, ak by túto rozprávku ukončili so šťastným koncom, nič sa nemení na tom, že by Slovensko malo po roku opäť víťaza Stanley Cupu. A to už vlastne teraz vieme najisto povedať, že Stanley Cup na Slovensko príde. Pretože Tampa Bay je druhým finalistom a bude sa pokúšať o obhajobu. Blesky patrili už pred začiatkom sezóny k najväčším favoritom. Navyše sa im podarilo v úvodzovkách vybabrať s platovým stropom, keďže 9,5 miliónový Nikita Kúčerov pauzoval kvôli zraneniu celú sezónu a preto sa on nerátal do platového stropu. Playoff však už môže hrať. Tampa mala celkovo s tým veľký problém a uvidíme, čo bude ďalšiu sezónu. Ani neviem, čo ďalej rozoberať u nich. Bol to na rozdiel od Montrealu favorit a preto nemali nejako zvláštny príbeh. Po základnej časti boli vo svojej divízii až tretí, ale prekvapenie Floridu porazili, takisto si bez väčších problémov poradili aj s hurikánmi a teraz po veľkej dráme s ostrovanmi z New Yorku. U prímieku Montrealu som si prijal skôr New York, ale zás na zápas Lightning Canadiens sa veľmi teším. Každopádne bude to taktiež súboj dvoch skvelých gólmanov. V modrom drese 26-ročný Andrej Vasilevský a v červenom drese 33-ročný Kerry Price. Ak som chválil práve Kanaďana, tak musím určite aj tohto Rusa Stampy, ktorý je proste každý rok fantastický a ja jednoducho nemám slov. Veľmi sa na oboch teším. Vasilovský zatiaľ v playoff odchytal 17 stretnutí, inkasoval priemerne 2,11 gólov na zápas, má úspešnou zákrokov 93,3% a vychytal už 3 čisté konta. A to sú štatistiky pred posledným zápasom. V ňom pridal totiž ešte ďalšiu nulu, pokiaľ by som mal spomenúť aj hráčov, tak z defenzívy klasicky Viktor Hedman a v ofenzíve Nikita Kučerov, Braden Point, Steven Stemkos a Alexander Killorn. Kto získa Stanley Cup? No, to je veľmi dobrá otázka. Takto, mám rád príbehy a rozprávky, preto si prajem, aby to ten Montreal dokázal. Na druhej strane ale Tampa je Tampa a nemyslím si, že by to mali pokaziť. Ak by som si mal typnúť presný výsledok série, bol by to 4-2 pre Tampu. Ale ako hovorím, budem držať palce práve Canadiens. Kto sa stane podľa vás víťazom Stanley Cupu, napíšte mi to dole do komentárov. Ak sa ti video páčilo, nezabudni na like a samozrejme, ako to už iste poznáš, klikni aj na odber so zvončekom. Zostáva odohrať v tejto sezóne už len maximálne 7 zápasov, preto si túto finálovú sériu užime naplno. Majte sa krásne a vidíme sa opäť na budúce. Čaute